prečo sa teraz bijeme? No to je pravda. Ja tiež neuznávam násilie. Aká pravda? Drž ma! Lebo nám prebráš naše frajerky! Dobre, hej. Takto chalani, dobre. Akože ja verím, že vaše dievčatá sú úplne skvelé, ale ja s nimi naozaj nič nechcem mať. To vážne? No naozaj, akože pokojne vám ich nechám, dobre? Teda prenechám. Akože ty ich nechceš? Alebo čo? Nie, sú vaše. Ale doteraz to tak nevyzerá, no? Hm? Ako ti máme veriť, ha? No čo sa tvoríš ako také nevyniatko? No? Veď si balil Dorotu a balil si... Aj Ninu. Ale takto, Ninu som nebalil, to je moja žiačka. A Dorotu tu som možno balil, ale ja som myslel, že ste pred rozchodom. Asi pred tým rozchodom aj sme, no? Ja viem, máš to ťažké. Dorka vyzerá byť ako celkom živé dievča. A keď zistí, že sme sa pobili, tak ma rovno otočí vo dverách. Veď ona nemá rada násilie. Ale vy dvaja k sebe patríte. Tak ale potom prečo si furt vypisuje s tebou? Dobre, zariadím si, aby si so mnou už nevypisovala. A ty to s Ninou ešte skús. Vyzerá byť ako rozumná dievča.